u investora každý deň vzniká otázka, že ako mi môže pomôcť štát. My sme neprijali ani 1 korunu štátnej nejakej dotácie, ani komunálnej dotácie, alebo inej dotácie z verejných zdrojov. Čo štát pre nás môže urobiť? No, stavebné povolenia musia byť transparentné a prechodné. Keď sme raz v jasnom území, musí byť takisto aj časovosť a vecnosť tých povolení jasná. Za druhé, je tam ochrana pred vonkajšími vplyvmi, pretože ešte raz, keď na nás začnú útočiť, povedzme aj finančné inštitúcie cez vysoké úroky, keď začne na nás trhové prostredie útočiť cez vysoké nároky, tak my potrebujeme ako slovenskí podnikatelia, ktorí nemáme nekonečný zdroj kapitálu, nejakú pomoc. A keď nemá byť finančná, tak musí byť vecná. Musí to byť vecná v tom, že povolenia idú rýchlo, to, čo sa dohodneme, platí. Keď sa dohodneme pred 5-6 rokmi s ministerstvom hospodárstva, že nám bude podporovať nejaký typ investícií, že to neprestane, že podpisy budeme dostávať aj za 5 rokov a nie za to, že za 3 roky alebo za 2 roky sa zmení minister alebo štátny úradník a sa nám to celé nejakým spôsobom zastaví.